Patricia Molnárová Turiničová sa od roku 2015 venuje blogovaniu. Za jej kariérou blogerky sa skrýva histaminová intolerancia, ktorú jej zistili po zdravotných ťažkostiach a vyšetreniach. Hoci blogerke nebolo všetko jedno od začiatku, našla si cestu, ako histaminovú intoleranciu dostať pod kontrolu. Láska k vareniu a veľké študované potraviny jej pomohli presadiť sa na slovenskom blogerskom trhu a mnohých potešila knihou Hit je zdravo žiť. Paťka, vitaj, veľmi pekne ti ďakujem, že si prišla. Ďakujem za pozvanie. Za termínom histaminová intolerancia sa stretávam čím ďalej, tým viac, tak poďme úplne od začiatku. Čo to vlastne je? Tak histaminová intolerancia, už ako z názvu vyplýva, je intolerancia, takže nie je to alergia, pretože často si ľudia myslia, že to je nejaká alergia na potravinu, ale v podstate medzi alergiou a intoleranciou je rozdiel ten, že pri alergii už malé stopové prvky môžu spôsobiť ťažkosti. No a pri intolerancii, tak tam máme rôzne reakcie a takisto rôznu mierku tých reakcií, pretože niekomu sadne možno nejaký malý kúsok niečoho, inému ani ten malý kúsok nesadne, takže to je taký ten zásadný rozdiel. A kde všade je ten histamín? Lebo ja som o tom aj čítala a vraj, napríklad keď máš bolesti hlavy časté, alebo ťa nadúva, alebo naozaj nejaký symptóm, ktorý my tak len nad ním kývneme rukou a povieme si, že to nič nie je, prosto stále mi je zle, tak aj to môže byť tá intolerancia. Mm-hmm. No histamín je všade, on v podstate, my ho máme aj v tele, len teda pri tej histaminovej intolerancii je problém s tým, že niekomu to telo ten histamín nespracuje alebo ho netvorí, čiže je to v podstate taký náročný proces, lekársky proces, takže to by možno lepšie vysvetlil nejaký špecialista, nejaký lekár, ale teda podstata je to, že histamín je aj v každej potravine, takže to znamená, že my ho v podstate príjmame zo všetkého, len teda niektoré potraviny sú vyššie histaminové, niektoré sú nižšie, takže my si musíme v podstate dávať pozor aj na to, že ako kombinujeme tie potraviny, takže histaminik si musí dávať pozor na viac vecí, nie len na to, že či zjem orechy, keď mám napríklad alergiu na orechy, tak viem, že ich nezjem. Histaminik si musí dávať pozor aj na to, čo som jedol predtým, čo som robil predtým, pretože na histamín vplýva stres, na histamín môže vplývať horúčava a tak ďalej. Čiže v podstate my už keď sa ráno zobudíme, tak už do tela príjmeme histamín tým, že sa naraňajkujeme. Potom napríklad ideme do práce, tam máme ťažký deň, takže sa vystresujeme, zas nejak ten histamín stúpne. Čiže my ako keby naplňame taký histamínový pohárik a ten keď sa preleje, tak vtedy je zle. Takže napríklad z vlastnej skúsenosti viem, že čo sú také vyššie histaminové potraviny, tak aj keby sme ich nemali, ale už teraz po 3 rokoch, skoro 4 rokoch, čo mám histaminovú intoleranciu, viem, že si ich niekedy môžem dovoliť alebo že si ich niekedy môžem dopriať. Ale musí to byť taký deň, že nie ako dnes napríklad, že idem na rozhovor, tak mám trošku stres, tak určite včera by som neriskovala, takže som si nastavila včera skôr takú nízkohistaminovú stravu a taký ten 100% jedálniček, tak povediac. Takže preto hovorím, že my musíme veľa rozmýšľať aj nad tým, že čo bolo, čo bude a v podstate ako kombinovať tie potraviny. A ty osobne si ako prišla na to, že máš túto intoleranciu? No ja som prišla na to tak, že som v podstate predimenzovala to moje stravovanie, pretože my sme žili chvíľu v zahraničí, v Anglicku a tak každý, kto už v Anglicku bol, pozná tú stravu anglickú. Na jednej strane som sa snažila stravovať zdravo, takže zrazu veľké množstvo avokáda, jahody, pretože tam bolo veľa zeleniny, veľa ovocia dostupných, čo u nás možno na Slovensku nie. No a na druhej strane samozrejme som skúšala aj také veci, ktoré nie sú úplne zdravé, tak povediac. Takže rôzne sladkosti, rôzne koláčiky, syry a podobne. Čiže ja som za skoro 2-3 mesiace predimenzovala všetko, čo sa dá. My sme prišli domov a sme si povedali, že vlastne po studenom lete v Anglicku ideme na dovolenku do Egypta a vlastne tam sa to spustilo, pretože som odpadla. Tam mi vlastne museli zavolať lekára, úplne som bola ako keby dehydrovaná. A nevedeli sme, čo sa deje. My sme vždy nejak tak podvedome tušili, že no asi to bude faraónova pomsta. No a keď sme prišli domov a ja ešte asi po 2 týždňoch som mala približne rovnaké reakcie a stavy, tak som sa rozhodla pátrať potom. Takže najprv len tak laicky na internete som si pozerala rôzne stránky, portály, čítala. Pamätám si myšlienku, keď som si povedala, že
Fúha, histaminová intolerancia, to som ešte nikdy nepočula, no dúfam, že toto nemám, lebo ja asi zomriem. Potom som išla k lekárke, ktorá mi spravila potrebné vyšetrenia a vlastne s výsledkou sme zistili, že je to práve tá histaminová intolerancia. Ako vznikol ten nápad, že si založíš blog, lebo ty máš stránku Hit je zdravo žiť, tak sa volá aj tvoja knižka. Tak. No, nápad prišiel asi po 2 mesiacoch, pretože ten proces eliminačnej diety, čo je vlastne tá počiatočná dieta, ktorou by si histaminik mal prejsť, bol pomerne náročný, pretože ja som akože veľký jedák, ja nie som taký typ človeka, čo si povie, že teraz idem držať dietu a s prehľadom ju 2 mesiace viem držať. Takže ja som sa dosť trápila na začiatku, že toto vylúčiť, tamto vylúčiť, to nemôžem, tam nemôžem. No a asi po tých 2 mesiacoch, keď som nevedela nájsť žiadne recepty, žiadne rady, žiadne informácie, ono to bola tak nová diagnóza, že som si sama povedala, že proste idem spisovať len svoje myšlienky. A nie, že vytvárať recepty, taký ten prvotný, aj prvotné články, čo si pozrieme na blogu, sú v podstate články. Ako mi to zistili, čo som predtým spravila, ako mi bolo zle, opísala som, že toto sa mi stalo, tak ma bolela hlava. Takže v podstate začala som to ako keby dávať zo seba von, že možno sa aj mne uľaví a možno to raz niekomu pomôže. A dokonca teraz, keď si spätne pozerám štatistiky, tak tieto články sú najčítanejšie na mojom blogu. No a potom prichádzali recepty, pretože ja som sa kedysi venovala cukrárstvu, ja som piekla rôzne marcipánové torty a proste také. To si pamätám, lebo my sme sa spoznali tak, že sme sa hlásili na rovnakú školu. Pamätáš si na prijímačkách na žurnalistiku sme presne sa stretli? Tak, a vtedy si to už robila, nie? Tam si mi to aj hovorila. Hej, presne tak, čiže také rôzne cheesecakey a americké zákusky a takéto a to zrazu teraz akože histaminička, toto nemôžem čokoládový krém, takže od toho som musela upustiť, ale chýbalo mi to, lebo pečiem, varím od malička a tým pádom som bola tak, že no a teraz čo so životom, tu budem mrkvu si strúhať a tak, lebo tie začiatky sú naozaj také, že človek v podstate zo pár potravín, hlavne zeleninu, jednodruhové potraviny a nemôže nejak experimentovať s čokoládovými tortami, akože to ani teraz. No a tak som začala aspoň také jednoduché recepty a potom postupne, ako som už študovala, čítala, dozvedala sa o tejto diagnóze viac, tak samozrejme už prišli aj pestrejšie recepty, ktoré napríklad vidno v knihe. A stalo sa ti niekedy, že si vytvárala tie recepty a nakoniec si povedala, že wow, tak toto nebude vhodné? V podstate ani nie, pretože sama sebe nechcem ubližovať, takže sama viem, že aha, tak tento recept dnes napríklad, ja neviem, boloňské špagety, hej, by som určite nespravila, keď viem, že paradajka je vysokohistaminová potravina, hovor mi o tom. Takže to určite nie, ale sem tam sa nájdu recepty. Aj teraz som napríklad dala posledný recept hore na blog, to boli makové lievance. A je v nich banán, vajce, ovsené vločky, mak. Koniec, úplne jednoduchý recept, milujem ho, lebo sa dá spraviť na viac spôsobov. A hneď mi prišiel komentár od jednej pani, že ale vraj banány a vajcia sa nemôžu. Tak som jej musela vysvetliť, pretože v týchto zoznamoch sa strašne veľa popíše, že čo sa nemôže a polovica z toho nie je pravda, pretože ono je jeden zoznam, je viacero zoznamov, ale v podstate je jeden taký základný zoznam, ktorý sa nazýva že švajčiarsky a podľa toho sa každý histaminik zo začiatku riadí, pretože tam sú pekne opísané potraviny aj na základe toho, koľko histaminu obsahujú, ako môže byť vysoko histaminové, nízko a podobne. Lenže je tam pár takých tých omylov, že napríklad banán. A závisí to od toho, že je možno moc zrelý alebo menej zrelý? Áno? Wow, presne to chcem povedať, hej, že taký klasický žltý, možno trošku dozelená, proste ten úplne super banán je v poriadku. Ako náhle začne mať hnedé fliačiky, napríklad pri vegánoch, ktorí používajú tie extrémne hnedé banány, čo najmäkšie, čo najzrelšie, najsladšie, to je pre histaminika tabu. Takže toto je ten moment, keď ja si poviem, že nehovorme na všetko, že a toto sa nemôže, a to je v zozname, lebo toto nemôže. Lebo keby som sa ja mala držať zoznamu, že čo všetko sa nemôže, tak ja doteraz nejem protizápalovú škoricu, doteraz nejem pohánku, banán a podobne. Knižka Hit je zdravo žiť je rozdelená aj do niektorých kapitol. Vidím tu nácierky, polievky, šaláty. Koľko ich je?
No tých kapitol tam je naozaj veľa, pretože som sa snažila z každého rožku trošku vsadiť do knihy. Takže začíname v podstate od receptov až po pečivo, pretože pečivo je veľmi dôležité pre histaminikov, keďže my nemôžeme kvasnice a kvások. Aj keď kváskové pečivo je také otázne, pretože mnohým histaminikom práve to vyhovuje tým, že je domáce robené, že je v podstate kvalitnejšie alebo ľahšie stráviteľné. A tým pádom ja používam buď psyllium vlákninu, alebo používam vinný kameň, čo je druh prášku do pečiva bez fosfátov. Takže pečiva tam mám tiež asi 6 receptov. A potom samozrejme polievky, hlavné jedla bezmesité, mesité, rôzne dezerty a smútička na záver. A ty máš ktoré obľúbené jedlo? Fúha, kedysi to bol segedín, ktorý teda nemôžeme, pretože... Bože, robíš mi také chute, ja som nič nejedla. Kyslá kapusta, to je chyba, raňajkovať treba. Špravdu. Kyslá kapusta je podľa mňa super potravina, ako myslím super potravina v tom zmysle, že fakt je podľa mňa jedna z najdôležitejších pre tých, ktorí ju môžu. My ju nemôžeme, žiaľ, takže to je také smutné trošku z tohto hľadiska, že je veľa takých potravín, ktoré nemôžeme napriek tomu, že by nášmu telu prospievali, takže ja sa napríklad snažím aspoň sem tam ich zaradiť, takže nehovorím, že nejaký histaminik by mal kyslú kapustu, pretože sama si priznám, že neprejde mi len tak. Existuje taký enzym, ktorý si my pred jedlom môžeme dať a v podstate ten by mal pomôcť pri takýchto vysokohistaminových potravinách. Takže raz, dvakrát ročne si práve s týmto enzymom tú kyslú kapustu doprajem. Ale je to pramálo pre tých ľudí, ktorí kyslú kapustu možno jedia trikrát týždenne v tomto zimnom období hlavne. Ale nič sa nedá robiť. Takže momentálne moje obľúbené jedlo asi batátové kari. I keď to kari si robím sama, pretože tie obchodné zmesy korenia nie sú pre histaminikov vhodné. Môžu obsahovať rôzne pridané látky ako glutamán, farbivá, ochucovadlá a podobne. Takže ja si ho vyrábam z jednodruhových kvalitných korenín. Takže zo slaného jedla toto a zo sladkého všetko, pretože sladké je taká moja srdcovka. A podľa mňa je úplne super, že pri každom jedle, ako tak listujem v tejto knižke, sú aj rôzne znaky, napríklad, že niečo je bezlepkové, niečo je bez laktózy, niečo je, čo ja viem, toto, neviem, čo znamená plné zeleniny. Presne tak, hneď vysvetlím. Tieto piktogramy sú veľmi dôležité, pretože tým pádom ľudia vedia, či tento recept môžu alebo nemôžu. Pretože popri histaminovej intolerancii mnohí majú aj iné alergie, ako napríklad celiakiu, alergiu na bielkovinu kravského mlieka, orechy, soju a podobne. Takže ja som sa snažila tie piktogramy tam vsadiť, aby každý vedel, že čo môže a čo nemôže, pretože každý histaminik je iný ešte aj v tomto. Nie je jeden a ten istý histaminik s rovnakými príznakmi, s rovnakým metabolizmom a podobne. Takže tieto piktogramy, ako si hovorila, že nevieš, čo je ten posledný, tak ten je práve že vhodné pri eliminačnej diete. Pretože tie piktogramy, ktoré sú klasické, že bez lepku, bez mlieka, oni sú všetky v podstate pre histaminikov vhodné, lebo celá kniha je tak tvorená. Ale je tam pár receptov, ku ktorým som dala takú tú červenú paradajku zakázanú, že teda vhodné až pre pokročilých, alebo tá vhodné pre pokročilých histaminikov. Pretože tam používam nepražené kakao, ktoré je antioxidantom, takže je pre telo dôležité. A to znamená, že histaminik, ktorý už vie tú svoju diagnózu, má už dlhšie, vie, ako jeho telo reaguje, tak si môže dopriať. Takže určite by som neodporúčala nepražené kakao niekomu, kto má histaminovú intoleranciu 2 mesiace alebo 3 mesiace a ešte neprešiel tým procesom eliminačnej diety. Ale taký pokročilý histaminik, ako som napríklad ja, si to nepražené kakao môže odskúšať a keď mu bude vyhovovať, tak len dostane jednu novú potravinu do svojho jedálnička. A ty, keby si sa stravovala zle, tak aké to môže mať následky? Môžeš odpadnúť? Alebo čo sa ti môže stať? Môžem, keď to nejak extrémne predimenzujem. Samozrejme sú takí, ktorí nemajú, dajme tomu, také výrazné ťažkosti zo začiatku. Ja som mala, čiže mne už od začiatku bolo jasné, že no tak tade to cesta nevedie, tak to nemôžem pokračovať. Ale sú takí, ktorí majú histaminovú intoleranciu, ktorým to diagnostikujú, ale napríklad
iba sa sem tam svrbia, že majú proste nejaké vyrážky, alebo občas ich bolí hlava a tým pádom nedávajú až taký pozor na ten jedálniček, ale môže sa stať, že oni ho časom predimenzujú. Takže mne napríklad najčastejšie sú práve tie migrény, tráviace ťažkosti, takže tieto reakcie sú už také, že tam už si človek dá pozor, že aha, no tak toto nebudem riskovať. Spomínala si aj tú kapustu a tu vidím kapustovú polievku, to je tiež taká pre pokročilých? Nie, práve že tá je úplne vhodná v podstate pre každého, pretože táto kapustová polievka je z čerstvej kapusty. Do mojej jedinej knihy som dala tento recept, ale to som chcela povedať, že aj na blogu mám kapustovú polievku, dokonca som ju nazvala, že kapustnica, aj keď je falošná, pretože tam som pridala trošku čistého vitamínu C na okyslenie. Takže je to klasická kapusta, okyslila som ju a chutí úplne ako tá pravá kapustnica, pretože som do nej pridala sušené hríby a tieto veci, čo do tej pravej kapustnice patria. Táto kapustová, tá je trošku pozmenená, aby to teda nešlo do takého vianočného ducha, ale je to v podstate niečo podobné ako to, čo mám na blogu. Viem, že ty máš veľmi pekne spravený Instagramový profil. Ďakujem. Tam ťa sledujem a každé Instastory je normálne že umenie. Ako dlho ti trvá vytvoriť jedno také Instastory? Zaoberáš sa tým dlhšie alebo to naozaj cvakneš a hotovo postneš to? No, zaoberám sa tým dlhšie, ale sú samozrejme také momenty, keď na to nemám toľko času. Napríklad aj včera, alebo v podstate cez týždeň. Ja som klasicky v práci, takže keď som v práci, tak sa tomu neviem venovať. Po práci má človek veľakrát málo času a presne včera bol taký deň, že my sme boli deň predtým na koncerte, unavená, po práci, vedela som, že zajtra idem do televízie, musím sa vyspať, ale bola som hladná. Hladná v zmysle, navečerala som sa a ja vždy potrebujem nejakú takú sladkosť alebo nejakú maličkosť, poznáme, že? A tak som mala chuť na mafiny, takže úplne rýchlo som si spravila nejaké jednoduché jablkovo-mrkvové mafiny a teraz, že a odfotiť to a to mi ešte bude koľko trvať, tak som to len cvakla a išlo to hore. Takže vtedy na to toľko času, samozrejme nemám a nevenujem tomu toľko času, ale keď akože chcem nejaké také prepracovanejšie, tak vtedy viem, že si musím trošku dať záležať, takže to aj krajšie odfotím. No a tie fotky, ktoré idú do feedu priamo, tak tam už je ten proces ešte dlhší. Keď sem pozývam autorov, tak vždy ich poprosím, či by si nemohli priniesť nejakú knižku, ktorú budú odporúčať našim divákom. A ty si nebola výnimkou. Akú knižku si doniesla? No tak ja som si priniesla knihu, ktorá sa volá Zrno v hlavnej úlohe. Tak táto knižka, ako vidíte, ju mám takto pooznačovanú, pretože nie je vyslovene pre histaminikov. My histaminici nemáme také možnosti, alebo nevyrába sa toľko kuchárok, ako možno pre nejakých bežných konzumentov. Ale táto kniha ma zaujala hneď na prvý pohľad a môžete vidieť, že tam je fakt veľa receptov, ktoré si môžeme dopriať aj my. Možno v niektorých je pár takých ingrediencií, ktoré zamením, pretože ja často robím, keď sa inšpirujem z rôznych zahraničných zdrojov alebo z internetu a podobne, že ten recept musím pretvoriť. Takže veľakrát sa hovorí, že človek už nevymyslí nový recept. Ja vždy musím vymyslieť nový recept, lebo ja ani len okopírovať nemôžem nejaký iný, keďže vždy tam niečo nesadne. No a v tejto knihe je toho naozaj veľmi veľa, takže je si čoho vybrať. Termín starobilé zrna opisuje celý rad zrn alebo semien, tešiacich sa obnovenej obľúbenosti, ktoré však v skutočnosti pestovali a jedli tisíce rokov ľudia rôznych kultúr na celom svete. Niektoré z týchto zrn, ako je polenta a pšenica, sa v modernej kuchyni využívajú často. Pri ďalších je však len otázkou času, kedy sa stanú všeobecne známymi a používanými. Z receptov v tejto knihe zistíte, že zrná sú oveľa viac než len príloha. Môžete ich zaradiť do každého jedla od raňajok po večeru a samozrejme dezert. Dejiny starobylých zrn siahajú do minulosti starej tisíce rokov, keď prastaré civilizácie využívali tieto zrná ako zdroj energie a bielkovín. O niektorých zrnách je známe, že siahajú až do egyptskej éry, napríklad faro sa používalo pri výrobe chleba. V súčasnosti sa zrná pestujú a zberajú na celom svete a mnohé ešte stále možno nájsť v oblastiach, z ktorých pochádzajú. Yeah.
Hit je zdravožiť je knižka, ktorú som ja zaregistrovala medzi prvými a myslím si, že to bola dokonca úplne prvá kniha, ktorú som si všimla na trhu, tak ale je pravda, že moc som sa tým nezaoberala. Chystá sa nejaké pokračovanie? Musím prezrádzať. Áno, určite. Nehovorím, že pokračovanie, že to bude vyslovene niečo v tomto štýle, ale mám veľa myšlienok, veľa nápadov a môžem prezradiť, že už pracujem na tej druhej knihe, takže necháme sa prekvapiť. A len taký dodatok, je to kniha receptov alebo sa pustíš napríklad do nejakej ženskej literatúry? Samozrejme, bude to kniha receptov, pretože to je môjmu srdcu najbližšie, takže zostávam v tomto svojom obore. Paťka, ešte raz veľmi pekne ti ďakujem, že si prišla. Pre mňa to bolo veľmi obohacujúce, lebo o histaminovej intolerancii som teda veľa nevedela a želám veľa úspechov a máš sa dobre, nie si nejak zdravotne na tom zle. Ďakujem pekne, áno, mám sa dobre a ja ďakujem za pozvanie, som rada, že som o tom mohla trošku porozprávať a verím, že to možno niekomu pomôže. Určite pomôže, no a niekomu pomôže aj 30-eurová zľava do kníhkupectva Martinus, o ktorú opäť súťažíme. Ak ju chcete vyhrať, tak nám píšte, ako sa volá blog, ktorý založila Patrícia. No a správne odpovede spolu s vašou adresou, tá je veľmi dôležitá, posielajte na medziriadkami@mtt.sk. Pred 100 rokov klasických receptov, exkluzívne fotografie a príbehy zo zákulisia Vatikánu. Z pápežského stola priamo na ten váš. Pápežská švajčiarska garda je elitná vojenská jednotka, ktorá ochraňuje hlavu katolíckej cirkvi už vyše 500 rokov. Vedeli ste však aj to, že má mimoriadne blízko ku gastronómii. Recepty rôznej náročnosti zahŕňajú jednoduché jedlá, ale aj majstrovské kúsky pripravované pri sviatočných príležitostiach. Sú Vianoce. Starší muž šoféruje auto cez škandinávske vrchy. Zrazu si všimne, ako sa v tme pred ním čosi črtá. Len, že stihne pribrzdiť a zastaviť. V snehových jazykoch tvoriacich sa pred autom stojí malý chlapec. Má modré pery a na hlave nasadené jelenie parohy. O 14 rokov nájdu v nedalekom horskom jazere telo zavraždeného dievčaťa oblečeného v baletnom úbore. Na brehu stojí fotoaparát pripevnený na statív. Vo vrese pri brehu nájdu vytrhnutú stranu z detskej knihy Bratia levie srdce. Ako to všetko spolu súvisí, zistíte v knihe Chlapec vo svetle reflektorov. Fantastické zvery a ich výskyt uzreli svetlo sveta vďaka môjmu neustálemu cestovaniu a mnohoročným výskumom. Keď sa v duchu obzriem do minulosti, vybaví sa mi malý 7-ročný čarodejník. Kniha, ktorá nie je síce nová, ale za to je nesmrteľná. Knižku Fantastické zvery a ich výskyt nájdete takmer v každej čarodejníckej domácnosti. Teraz majú aj muklovia príležitosť dozvedieť sa, čím sa živí chumáčik a prečo radšej nenechávať vonku mlieko knézlom. Táto kniha nesmie chýbať v každej domácnosti, ktorá miluje Harryho Pottera. Mali sme tu niečo pre dospelých, pre deti, skrátka pre každého a ja si myslím, že si tú pravú knihu pre seba nájdete aj vy. No a samozrejme, tešte sa na ďalšie diele relácie Medzi riadkami, ja sa k vám rozhodne pridám. Majte sa pekne. Thank you.